Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Dnes duškom čerstvej vody pripijam na zdravie nás všetkých. Tak málo, naozaj tak málo, dokáže urobiť tak veľa v našich životoch. Kontakt, podpora, zdieľanie, pocit, že tu pre niekoho sme, pocit, že pre niekoho tvoríme, že niečo s niekým zdieľame, je niečo absolútne úžasné a mám z toho zimomriavky. Aj o tom bol napríklad posledný víkend na vegánskych hodoch v Bratislave, na ktorom sme sa mnohí stretli a som doslova do písmena dojatý z toho, čo sa deje v mojom okolí len preto, lebo robím a konám už dosť dlhú dobu tak, ako cítim a zjavne to má vplyv aj na moje okolie. Naozaj ste boli mnohí, ktorí nielen, že ste prišli ochutnať mnohé dobroty a prišli ste podporiť aj náš stánok pánov baklažanov, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Ale vyslovene ste mnohí prišli pozdraviť, podať si ruku, povedať, že sme v kontakte, aj keď na diaľku, že vieme o sebe, že sme ľudia, ktorí zdieľame nejaký názor, že sme ľudia, ktorí chceme robiť veci prospešne a že ich chceme robiť tak, aby sme si vytvorili prostredie, v ktorom chceme žiť. A toto je niečo, prečo sa oplatí vždy a za každej okolnosti robiť tak, ako cítime a robiť s presvedčením, ktoré nám nikto nemôže zobrať. Preto svoju prácu, aj tú svoju misiu, na ktorú som sa vydal pred dlhými rokmi, vnímam ako úžasný nástroj práve na spájanie sa, na vzájomnú podporu. A preto ešte raz z tohto miesta veľké ďakujem za seba samého a naozaj za pánov baklažanov, pretože ste naozaj u nás viedli všetko, čo sa viesť dalo. Takže ďakujeme veľmi pekne aj za túto podporu. Ale chcel by som týmto pozvať všetkých, že naozaj poďme všetci vždy tam, kde nás majú radi. Poďme tam, kde môžeme robiť to, čo milujeme a to, čo vieme zdieľať s ostatnými a vidíme, že to má dobrý dopad na nás všetkých, pretože takto, keď to budeme zdieľať medzi sebou, nemôžeme žiť v prostredí, ktoré bude škodlivé a toxické. A myslím si, že toto je aj tá najlepšia príprava na všetko, čo nás čaká, nech je to akékoľvek. Netreba to popisovať, vždy to bude také, aké to má byť a my sa k tomu vždy musíme postaviť. Ale o tom už v krátučkom videu zajtra, takže želám pekný večer a ešte raz pekne ďakujem.